Akú farbu má zrkadlo? Ja si myslím, že zrkadlo je buď priehľadné alebo sivé, ale uvidíme, aký názor má Juraj vie. Nedávno som sa obzeral v zrkadle a zrazu som len tak začal rozmýšľať, že dobrý biceps. A okrem toho som rozmýšľal aj nad tým, že akej farby je v skutočnosti zrkadlo. A presne preto bude dnešné video venované zrkadlám. Určite ma nezabudni sledovať aj na Instagrame a môžeš ma podporiť aj na Patreone. Ľudia pochopiteľne vždy chceli vedieť, ako vyzerajú. Samozrejme nikdy v živote nebudeš vidieť svoju tvár, iba jej odraz alebo fotku. Teda okrem svojho nosu, ktorý práve teraz vnímaš, ale o chvíľu na ňo zabudneš. A to mi ešte pripomína, že odteraz dýchaš a žmurkáš manuálne. No každopádne preto bolo vymyslené zrkadlo. Ako prvé zrkadlá boli použité vyleštené kamene ako napríklad obsidian už 6000 rokov pred našim letopočtom. Neskôr sa ako zrkadlo používala vyleštená meď alebo bronz. Neskôr sa zrkadlá začali vyrábať zo skla, z ktorého sa vlastne bežné zrkadlá vyrábajú aj dnes. Sklo je ideálny materiál z toho dôvodu, že je veľmi hladké, tvrdé a odolné voči škrabancom. Sklo toho ale samé o sebe veľa neodrazí a preto sa na jeho zadnú stranu dávajú ďalšie materiály. Najčastejšie sa používa striebro alebo hliník, ktorý sa v tekutej forme nanesie na sklo v tenkej vrstve. Super. A aké je teda farby? Prvá odpoveď, ktorá ti možno napadla je, že je proste strieborné. Veď predsa keď je zrkadlo robené z hliníka alebo striebra, malo by mať striebornú farbu, nie? Nie. Na to, aby si pochopil, akej farby je zrkadlo, si treba zopakovať, čo je to farba. Farba nie je nič iné ako elektromagnetické vlny určitej vlnovej dĺžky, ktorú sa náš mozog rozhodol vnímať tak, ako ju vníma. Napríklad vlnovú dĺžku okolo 500 nanometrov vnímaš ako zelenú a okolo 700 nanometrov ako červenú. Mohol si všimnúť, že biela farba v tomto spektre nie je, a to preto, lebo vzniká zmiešaním všetkých vlnových dĺžok. Napríklad aj slnko vyžaruje úplne všetky farby a keď sa zmiešajú, vznikne klasické biele svetlo. To, že biele svetlo je len mix všetkých farieb, ti potvrdí napríklad dúha, ktorá vzniká, keď sa biele svetlo zo slnka rozkuskuje na celé spektrum farieb. No a keď toto biele svetlo zasvietí napríklad na banán, tak banán pohltí všetky vlnové dĺžky okrem tej, ktorá zodpovedá žltej farbe, ktorú odrazí, a preto je banán žltý. Inak povedané, objekt má tú farbu, ktorú najviac odráža. No a zrkadlo odráža úplne všetky farby. Vždy bude tej farby, ktorú práve odráža. Ak ho dáš do modrej miestnosti, bude modré, a ak ho dáš do ružovej miestnosti, bude ružové. To znamená, že skutočná farba zrkadla je biela. Ak by totiž na zrkadlo zasvietilo čisto biele svetlo a žiadne iné, bolo by biele. Nie modré, žlté a už vôbec nestrieborné. Proste biele. Lenže nežijeme v perfektnom svete a ani zrkadlá nie sú úplne perfektné a nie tak celkom biele. V skutočnosti zrkadlá maličku časť svetla absorbujú a trošku viac odrážajú zelenú. Toto je jasne vidno, keď sú položené dve zrkadlá oproti sebe a vytvoria taký nekonečný tunel. Môžeš vidieť, že čím ďalej do zrkadla pozeráš, tým zelenšie je. Čiže odpoveď na otázku, akej farby je zrkadlo, znie biele, ale trochu zelené. Ďalšia zaujímavá vec ohľadom zrkadiel je, že všetko otočia. Tvoja ľavá ruka sa v odraze zdá ako pravá a naopak. Toto pre teba asi nie je nič nové, no asi si to neuvedomíš za každým, čo sa pozrieš do zrkadla. To znamená, že keď sa každý deň pozrieš, ako vyzerá tvoj odraz a nie ako vyzeráš v skutočnosti, tak si potom zvyknutý na ten tvoj odraz. Lenže keď sa potom uvidíš na fotke, zrazu vyzeráš inak, pretože už nie si prevrátený. Veľa ľuďom sa práve z tohto dôvodu nepáči, ako vyzerajú na fotkách alebo videách. Proste sú zvyknutí na svoju prevrátenú, opačnú verziu, ktorú vidia každý deň v zrkadle. No takže zrkadlá sú vlastne úplne na prd. A to som ani nespomenul fakt, že sa v nich vidíš asi o 30 nanosekúnd mladší. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a napísať koment. Video. Takže zrkadlá sú vlastne trošku zelené. Krásne video, veľmi pekné. Dobrú noc. Dobrú noc, majte sa, pekné videjko.